Slovenský šport a športovanie detí a mládeže visia nad priepasťou. Máte z toho aj vy taký pocit? Do určitej miery áno, lebo dnešná mládež trošička je v inom svete, ako sme boli my v minulosti. Určite tam chýba ten šport, ktorý si myslím troška zjednoťuje tie deti a snaží sa ten vývoj, aby bol čo najlepší alebo aby napredoval. Takže myslím si, že ten šport určite strašne veľmi chýba nielen u nás doma, ale celkovo. Rodičia kvôli nedostatku peňazí nemôžu dať svoje deti športovať. Poznáte aj vy konkrétne takéto príklady? Áno, myslím si, že nemusíme chodiť ďaleko. Myslím si, že dnešná doba prináša hlavne v tých malých mestách tú životnú úroveň troška slabšiu, takže určite je to veľmi náročné podporiť tie svoje deti, ktoré sú talentované, aby vlastne dosiahli nejaký ten svoj cieľ. No ale myslím si, že okolo sa nájdú ľudia, ktorí sa snažia spolupracovať, pracovať s týmito deťmi, dostať ich na nejakú tú športovú úroveň a samozrejme s nimi dosahovať aj nejaké tie skvelé výsledky. Ja len môžem potvrdiť, lebo robím v oblasti ľadového hokeja, kde ten šport je z hľadiska nákladov veľmi náročný a je pravda, že rodič už nestačí zabezpečovať z hľadiska zabezpečenia výstroje svoje decka a štát momentálne tiež není schopný po väčšej miere k tomu napomôcť, tak sa nám stáva, že musíme vytvárať na klube určitú sféru sociálne slabších detí a rodičov a podporovať ich. Ale už je aj v tejto dobe strašne málo sponzorov na to, aby nám tomu nejakým spôsobom boli nápomocní. A bohužiaľ niektorí rodičia z hľadiska vysokonákladového športu, ako hovorím, ľadový hokej je, musia deti dávať niekde do inštitúcií, ktoré už so športom nesúvisia. Čo si myslíte o telesných výchovách na našich školách? Tak ako môžeme vidieť, troška tá telesná výchova na základných, ale aj tých stredných školách troška upadá, čo si myslím, že ten pohyb tým deťom môže iba prospieť pri tom, že sa stále v podstate pohybuje v triede, v lavici, sedí tam. Takže to vypnutie a troška odreagovanie, vyčistenie tej zmysle patrí k tomu a určite, že aj tá obratnosť, koordinácia pohybová si myslím, že pre tie deti patrí a je to potrebné rozvíjať a vyvíjať. Čo si myslíte o telesnej výchove na našich školách? Tak ako môžeme vidieť, v podstate aj na základných, aj na stredných školách tá telesná výchova ide trošku dolu vodou, čo si myslím, že to není veľmi správne. Predsa ten žiačka potrebuje mať určitý pohyb, troška na vyčistenie tej zmysle, pričom väčšinu tráví toho priestoru v tej lavici, kde sedí a ten pohyb určite troška človeka uvoľní, príde na iné myšlienky a myslím si, že ten vývoj alebo tú koordináciu, pohyblivosť toho žiaka je určite veľmi dobrá. Môžete porovnať športové objekty na Slovensku a v zahraničí? Tak určite sa to veľmi ťažko porovnáva, lebo troška oproti Európe alebo svetu máme určite dosť veľké nedostatky. Chýbajú nám určite niektoré športoviska, nielen pre vodný slalom, ale všeobecne. Predsa každé to športovisko má určité veľké plus, ktoré umožní tomu športovcovi sa zdokonalovať v tej určitej športovej profesii. No a myslím si, že je čo hľadať, je čo získavať, alebo proste, aby sme mali čo najlepšie podmienky, ale myslím si, že tým, že je nejaká tá podpora a pomoc, tak sa snažíme tie podmienky získavať troška v zahraničí, ale určite by sme viacej prijali, keby bolo tých možností doma na domácej pôde. Môžete porovnať športové objekty na Slovensku a v zahraničí? Tak áno, je to veľký rozdiel, keď porovnávame naše športoviská európske alebo svetové. Predsa tá úroveň toho športu vo svete je troška na niečom inom, na inej báze ako u nás.
aj keď sa snažíme, aby tie športoviská boli čo najlepšie, tak stále sú tam tie nedostatky. No a samozrejme nielen v mojom športe, ale všeobecne každé vynikajúce športovisko by toho športovca troška ťahalo alebo pomáhalo napredovať ďalej tým skvelým výsledkom, ale proste nie sú na to dostatočné množstva finančnej podpory, ktorá určite v tom športe strašne veľmi chýba. Ja možno na doplnenie Leny Kaliskej by som chcel povedať len toľko, že čo sa týka futbalu alebo hokeja, čo sú u nás najmasovejšie športy, tak určite tie športoviská neskutočne zaostávajú za svetom, za vyspelým svetom a určite do našich športovísk bude treba investovať veľké finančné prostriedky a vidíme, že od roku 1989 sa do týchto športovísk investovalo zo strany štátu veľmi málo. A ak sa investovalo, tak to boli len súkromné finančné prostriedky nejakých majiteľov futbalových klubov alebo futbalových štadiónov. Takže tu treba veľkú nápravu. Ako vnímate po rokoch všetky tieto vaše športové úspechy a čo vám dali do života? Tak myslím si, že nielen ja, ale aj iní skvelí svetoví športovci, ktorí dosiahnu také výnimočné výsledky, ako som dosiahla ja, si ich strašne veľmi vážia a určite za tým vidia neskutočné hodiny, dni, roky, driny odriekania. No a samozrejme, že takéto výkony, výsledky sa nerodia zo dňa na deň, ale určite človek musí stráviť pri tom strašne veľa hodín driny a rokov. No a čo mi dalo, tak myslím si, že mi ukázalo troška inú stránku života, ako sa treba samostatne pripraviť na určité preteky, či v živote, alebo aj mimo. No a samozrejme, že človek sa musel troška naučiť aj odriekať určité veci. Ste bojovnička na pohľadanie a tým aj vzor pre našu stranu občanov Slovenska, teraz Sosku. Čím vám je táto strana sympatická a prečo má vašu podporu? Tak sympatická mi je preto, že sa snaží podporiť hlavne šport na Slovensku, ktorý je dosť ochudobnený. No a ja verím, že sa nám podarí s touto stranou docieliť veľa nových vecí, aby ten šport na Slovensku bol čo najlepší, najvýraznejší a aby tá mládež sa opäť dostala späť a sa snažila troška pre seba robiť viacej, nie len sedieť za tým počítačom. Čo by ste rada odkázala vašim fanúšikom? Tak v prvom rade, aby nás chodili povzbudiť, podporovať. Samozrejme, bez fanúšikov by sme nikdy nedokázali dosiahnuť takéto skvelé a vynikajúce výsledky, takže určite, že veľká ďaká patrí aj im a verím, že spoločnou prácou a úsilím dosiahneme skvelé svetové a európske úspechy. Ja si osobne myslím, že už bol najvyšší čas, aby sa prebudili aj ľudia, ktorí robia okolo športu. A myslím si, že športová strana Soska má svoje opodstatnenie. Stačí len povedať to, že v momentálnej situácii z hľadiska európskych štátov sa nachádzame na samom spodku z podpory športu, školstva, vedy a výskumu. A myslíme si, že z HDP minimálne 5% by do toho športu, výskumu, školstva malo ísť a my budeme tí, ktorí sa o to budeme snažiť. A preto, aby vedeli aj športovci, občania, že takých športovcov, ako je Elena Kaliska, alebo tí, čo nám robia veľké úspechy z hľadiska športu, v našom maličkom štáte potrebujeme. Ja by som možno na záver chcel povedať to, že je veľmi smutné, že odbúdajú futbalové štadióny v okresoch, v regiónoch, odbúdajú súťaže na nižších úrovniach, lebo tam vyrastajú možno aj budúci športovci typu Eleny Kaliskej a preto toto nesmieme dopustiť a v tomto pomôže jedine strana, ktorá má vo svojom zameraní podporu športu a to je Soska.